No, už nahrávam. Tak, my vás dnes vítame pri tomto... Tu budeš drať ten telefón, My vás dnes vítame pri tomto úžasnom tutoriáli na tento prehistorický kúsok. Veľmi moderný počítač. Bude sa jednať o všeobecný tutoriál, ako si poskladať počítač. Nejdeme žiadnou kategóriou, či už herný. Sice tu máme grafickú kartu, takú postaršiu. No, nedalo by sa nazvať hernou. Vlastne bude to taký všeobecný tutoriál, ako už som vravel. Tak, na začiatok začneme procesorom. Máme tu procesor konkrétne od Intelu. Áno, veľmi moderný. Áno, veľmi moderná mašina. Ešte ukáže podľa trojholníčku. A ako si môžeme všimnúť, tu máme trojholník, podľa ktorého vlastne tento trojholník máme tu na procesore. A podľa toho trojholníčka musíme dávať pozor na piny, lebo vlastne Intel má piny na základnej doske, ani na procesore oproti AMDčku. Už nové AMDčka majú tiež na doske. Áno. Takto jemnulinko ten procesor zapadne, trošku pokýveme, aby bolo isté, že procesor zapadol. Nezatlačiť, iba pokývať. Iba pokývať. Keby ste zatlačili, mohli by ste poškodiť piny. Takže priklopíme si to. Takto. Tu nám to zapadne vlastne na takú šrubu. A tu si to musí trošku väčšiu silu, treba na to použiť, aby to zaklaplo. Čiže vlastne procesor máme osadený. No, ďalší postup by som zvolil pamäť RAM. Na to máme vlastne určené tu na 4 sloty, konkrétne máme aj 4 ramky. A je veľmi dôležité sledovať vlastne otočenie tej ramky podľa toho tu výrezu, aby vlastne lícoval s týmto tu výbežkom, alebo ako to mám nazvať. To sa nedá pokaziť, lebo je to len na jednej strane, nie je to v strede. Áno, myslím, že teraz by mali byť. Väčšinou rámky by bolo dobre dávať kolmo. Zatlačiť z obidvoch strán rovnako. A zatlačiť rovnako. A tiež tá medzera na každej verzii rámky trochu inak. Toto sú DDR3. Tak, tu treba použiť tiež trošku väčšiu silu, aby rámka pekne zapadla. Aby ju robilo klik. Áno. Tam veľmi nevidím, že kde je tá. Ale myslím, že by mala byť rovnako. Ale to sú rovnako všetky. Keby boli dve rámky, tak sa zvykne dávať do slotov 2 a 4. Ale keďže máme aktuálne 4 rámky a 4 sloty, tak vyplníme všetky. Dobre, čiže rámky sme si osadili. Teraz v ďalšom kroku by sme si mohli dať chladič na procesor. Čiže tu máme vlastne chladič. Vyzerá nejak takto. Tu vlastne si teraz aplikujeme na procesor teplovodivú pastu. Dobre, odšrubujeme, privoniame, či není po záruke. Táto vyzerá by ešte kvalitná. Je viacero metód, ja urobím klasické X. Dáme primerané množstvo tej pasty, aby sme jej tam zase nedali veľa a ani menej, aby potom nám vlastne nekolísali teploty. Vlastne ide o to, aby tá pasta vyplnila všetky tie mikromedzery, čo sa nachádzajú na procesore. Rozotierať to nemusíme, ono sa to rozotrie samotným tlakom. A samozrejme treba dať na vedomie to, že chladič na procesor vlastne uťahujeme na striedavo, aby sa rozložil tlak na tú pastu, aby sa rozprestala rovnomerne. Chladič dám týmto smerom, lebo tu je kabel, tu sa napája. Čiže počkaj, tie šruby. Dobre, to sa vám primontuje, ok. Trošku zacláňaš? No tak, pardon, že žijem. Napasujem podľa medzier. Ono tam veľmi nejde, lebo to ide cez stôl. Čiže dosku sme si mierne podopreli, lebo máme veľké šruby. Teraz už by to malo pekne aj ísť. Áno, už je to pekne natlačené na procesor, pasta sa rozotrela. Teraz trochu môžeme zatlačiť, aby bola tá pasta pekne všade. Dobre, môžeme si vetrák rovno aj zapojiť. Ten konektor sa nedá pokaziť, je tam poistka. Je tam poistka, je samozrejme pri ňom aj napísané, že CPU fan.
ďalej, čo by sme dali. Takže máme tu kejsu. V čarom strihu sa nám tu rozpadalo všetko, áno. V čarom strihu sa zjavila kejsa. Čiže dáme si najprv zdroj ešte predtým, ako dáme dosku. Je to dosť taký zvláštny postup, ale tým, že je tá jednoducho vložíme a krabica trošku takým iným štýlom vlastne konštruovaná, tak aj trošku inak treba postupovať ako pri druhu počítači, čo je z 21. storočia. No, tak každá kejsa je iná. A dáme šuby. Tieto boli na zdroj? Áno. Hej. Dáme šuby, kde máš šrubovák? Vyberieme si príslušné 4 šrubky, ktoré vlastne pôjdu do tých jednotlivých otvorov, aby sme si dotiahli ten zdroj, aby nám nelietal po krabici. No. Čiže to by bol namontovaný. Zapájať všetky káble budeme potom, keď tu bude doska. A asi si dáme dosku. Či? Tak, prinesieme si teraz našu krásnu, úžasnú dosku, ktorú si prišrubujeme. Je to forma dosky ATX, čiže sú tu predinštalované dierky na šruby tej dosky. Týmto smerom, ne? Áno. Dosku vždy chytáme za okraje, lebo zo spodu sú rôzne srandy. Počkaj, na ktoré? No nechcem si to poškodiť. Dosku práve nepúšťame z hora. Nepomohli by sme si to veľmi. Áno, nejaký lebo tu vôbec nie je to. To nám treba dávať na to. Testáme trochu, to nebude to môj. Máme tu trošku piesené priestory. A nič, čo by sme nezvládli. Tak trošku vystrelil od radosti. Dobre, už to tu vošlo úplne bez problémov, jednoducho. Sú to stiesnené priestory. Hlavne, že máme najväčšiu kejsu na svete, ale stiesnené priestory. No, trošku sa už to poposúvalo. V pohode, to má tak byť. Treba ju môžeme si trošku to dať podľa portov, pridržím ti namier to. na porty zvonku. Keď tak ma naviguj. No dobre. Sadli? Áno, čiže vlastne sledujeme aj tie porty. Dobre. To by bola doska. V ďalšom kroku si tú dosku priskrotkujeme. Boli ti isté šrubiak na zdroj? Áno. Tu. Dáme si grafiku ešte predtým. Ale pozerám teraz, že tá doska trošku, no, sú tu stiesené priestory. Nevadí, dáme si zatiaľ grafiku ešte kým sa dá. Našu majestátnu 1030, obrovskú. Áno, od Nvidia. Dáme si ju na najhornejší PCI Express slot. Trošku si to posunieme, Posúvaj si to. aby to vošlo. Potom si ju prisunieme a priskrotkujeme si ju, len aby nám vošla grafická karta, tak si vlastne... Na PCI slote máme poistku, tá je tam vždy, čiže to si uvoľníme. Ale to je starší druh poistky. Ale nejaká poistka je vždy, podobne ako ramky. A zasunieme, kde si to môžeme podľa portu. Tiež musíme napasovať, aby nám... povedal by som, že áno. Porty sedia. Dobre, a teraz si môžeme prišrubovať dosku. Alebo počkaj, ktorá šruba bola od grafiky? Tá najmenšia. Dáme dosku. Tam priskrotkujeme si najprv dosku, aby nám nelietala po krabici. Doska by bola. Prišrubujeme si teraz CPU chladič. Samozrejme ten istý rovnaký retardovaný závin hviezdicový. Áno. Years later. Priskrotkujeme si tento úžasný chladič, ale treba trošku pritlačiť, lebo je tam pružina, takže si to musíme pritlačiť, ale už keď dve chytia, tak už potom je to celkom dobré. Tak, a ešte posledný, tu kde máme kábel. Are you fucking blind? You can't see me! Treba trošku väčšiu silu, lebo ona tam niekedy tá šruba nechce chytiť. Tak, a už teraz len do kríža to podoťahujeme, aby sme vytvorili rovnaký tlak.
Dobre, chladič máme vyskrútkovaný. Teraz asi by som dal ten vetrák a harddisk. A potom môžeme zapájať. No ešte najskôr by som prikrytil grafickú kartu. To by tiež nebola na škodu, no. Na grafickú kartu máme takú malú šrubu, takú úplne malinkú, na ktorú si musím vymeniť aj koncovku, aby som ju nestratil. Dajme tomu, že táto. Je to magnetický šrubovák. Odporúčam robiť s magnetickým šrubovákom, uľahčí vám to prácu. A teraz tu je vlastne taká medzierka. A tu si tú grafiku dotiahneme, aby nám nelomcovala. Tak. A ešte na DVI port sú takéto, neviem ako to nazvať, stupienky na prišrubovanie toho konkrétneho kábla. Čiže to si vymeníme tiež inú nasadku. By sa nám lepšie robilo. A tu vlastne do tej medzierky to zakrútime. Tak, dobre, to by bolo. A ešte druhé. To už asi pri väčšine počítačov nebude taký port. Veru, toto je jeho prehistorický kúsok. Ešte dinosaury vymysleli. Dobre, čiže to by sme mali. Ten nejaký základ, grafickú kartu, procesor, pamäte RAM. A teraz Dajme úložisko. Teraz by sme mohli dať úložisko. Čiže je tu dosť taký zvláštny systém toho harddisku. Máme konkrétne harddisk. 500 GB. Seagate. A je tu dosť taký zvláštny mechanizmus. Koľajnicový. Kde vlastne musíme túto západku tak podržať, no a potom ju zatlačiť, ona zaklapne a vlastne harddisk nám pevne drží. Už ho zapojíme. No čiže dáme si náš parádny vetračik, ktorý dokonca svieti. Orientáciu vetráku si vždy viete pozrieť pomocou šipiek. Každý vetrák zvykne mať šípky. Hej, je tam šípka. A ju vidno. Väčšinou sa vetráky zvyknú šrubovať, ale tento nejaký mechanizmus. Tento zázračne drží. Magic. Tento drží silou vôle, lebo tu nemáme ho ako našrubovať do tejto skrine. Lebo tam ani nemal byť. Hej, ale normálne toto nerobte nikdy. To je len pre ilustračné dôvody. Toto nerobte doma. Si ho len zapojíme. A vlastne si už môžeme zapojiť všetko. Chýba nám tu od neho trošku kábel. Od čoho? No, od nášho krásneho vetráku, lebo ktorý držím v ruke. Ale nie, on sa zapájal konkrétne... Minul nám trošku kábel. Tak, našli sme náš úžasný kabel, ktorý sme potrebovali, čiže zapojíme, tu sú takéto dva krásne čierne porty a tento port nám slúži na napájanie disku, teda SATA. Čiže toto teraz zapájam. Áno, tento krásny farebný kabel. Pozrieme poistka. Treba poriadne pritlačiť, lebo je tam poistka. On je dosť taký zvláštny ten kabel. Toto dáme aj na harddisk? Áno, toto ide na harddisk. Konkrétne toto. To ide na ten dlhší konektor. Áno. Tak. A už vlastne teraz si len prepojíme náš krásny vetráčik. Tak, a do toho ide aj ten druhý vetrak? Nie, ten vetrák sa samostatne, on má samostatne napájanie. Hej, to je iný konektor. Tu rovno tam ho dám. Pekne podľa farby. Dobre, dávam to vidím. Dobre. Tento kábel je vybavený. To si pekne zmanažujeme. Cable management, to je iná kapitola. To je u nás na úrovni. No napríklad tu sa nám uzol robí. Krása. To musí byť. To je čo za kabel? Vetrák nám trošku lieta, nevadí. To vôľa padá.
Pada nám vôľa. Zapojme si, toto je čo? To je od... Tento modrý kábel je od predného audia a zapája sa konkrétne tu, dozadu. To je šikovné, že predné sa dozadu zapája. Áno, veľmi šikovný mechanizmus. Konkrétne toto je HP počítač, čiže inžinieri, značky HP, tlieskame. Ja čo robím? Som netrafil. Tak. OK. Teraz tu máme ďalšie dva takéto krásne porty. Podľa farbičky si dáme, to je z čoho to je Podľa predný farby. panel? To je predný panel, to sú vlastne USB porty a jedno je myslím na zapínanie, keď sa nemýlim. Väčšinou to pri tých portoch máte napísané, ale pokúsime sa zohnať schémku do videa tejto základnej dosky, ale tým, že sa nevyrába, tak bude to možno menší problém. No je to proste HP doska, oni vedia robiť určite všetko. Áno, čiže toto by sme mali zapojené. Teraz by sme si mohli zapojiť konkrétne hard disk cez SATA. Bobchať. Aby sme mali z čoho bootovať operačný systém. To je naše úložisko, bohužiaľ nemáme tu SSDčko. A do toho tmavo-modrého. Do toho isto. Áno. Tak, dobre, čiže harddisk by mali zapojený. Ono u každého počítača môžu byť tie farby inak. Áno. Čiže to si musíte dávať pozor, ako je všetko označené. Teraz tu máme taký zázrak, že si napojíme základnú dosku, ale môžete si všimnúť, že nemáme tu 24 pin, ako to býva už na novších doskách. Napájanie tejto dosky je prosím pekne 6 pin. Nie tento kábel, tento. Tento, áno. Tak, tej doske 24 pinov netreba. Tejto sa asi rozhodla. nie. No, ďalej tu máme napájanie procesora. To je väčšinou u všetkých počítačoch rovnaké. Nachádza sa vľavo hore. To je vlastne napájanie toho procesora od zdroja. Čiže to si zapojíme tiež, máme tam tiež poistku. Tak, OK, to by sme mali zapojené. Čiže máme náš vetrak, ktorý drží silou vôle. A teraz by sme si mohli ešte v poslednom rade zapojiť ten krásny cukríkový kábel, nám tu ešte niekam lieta. To sa vlastne nedá pokazať, lebo na každý chýba jeden pin a že je to presná okasia, čiže sa to nedá nikde inde zapojiť, len tam, kde to má ísť. Tak je tam. OK, čiže to by sme mali. No a teraz už si vlastne len, myslím, že nám ostáva už zapojiť len DVD romku. Ale tu prakticky nemusíme zapájať, lebo... Preto v dnešnej dobe využitie neexistuje. Všetko je digitálna forma. Som sa porezal. Krása. Podal som obetu na tento počítač. Musíte byť opatrní. Veľmi nebezpečná robota. Áno. To... OK, tak... Ešte sme zisťovali, že nám chýba posledný kábel a zistili sme, že to je vlastne od Audia, lebo táto skriňa má očividne vpredu reprák. What? Bro, what are you talking about, man? Jaký reprák? Čiže sme dosť prekvapení. No, to je vec, z ktorého ide zvuk. To nemôže mať reprák. Môže. To má fakt reprák. Áno. Oh my god! Wow! Môže. Čo ti dáva? Je to úžasný HP počítač. Krása. Ale tak akože ja by som chcel mať reprák v bedni. Kolega to ešte musí zapojiť. Je to menšie ako môj pipik? Kolega... je to tam. No, kolegovi sa to podarilo. Čiže vo finále sme si pozapájali všetko, čo nám bolo treba. A ja si myslím, že by to malo byť pre tento úžasný tutoriál všetko. Zvyšil sa nám iba jeden kábel a 20 šrub. Čiže sme dosť dobrí. Áno, Mohlo aj viac. šruby sa zvyšili z toho dôvodu, že sme dali vlastne len tie nosy na základnú dosku, ktoré ešte podoťahujeme. Vlastne ešte sú tu nejaké
medzery na tie šruby, ktoré treba dokrútiť, ale vzdali sme si iba tie nosné, aby to držalo. Čiže ešte tie dokrútime. A Pôjdeme ho skúšať? A pôjdeme ho zapnúť a dáme ešte vlastne video alebo fotku do tohoto videa, či tento počítač funguje, ale myslím si, že by mal, pokiaľ nám tu nič. Nám tu nič, pôjde. Pôjde, ja dúfam, že pôjde a ďakujeme za pozornosť. Servus. Dobre, čiže máme tu crash test číslo 1, kde nevidím. Bum. Tak a môžeme vidieť, že tento krásny stroj nám ide a dokonca nám svieti aj ten Náš úžasný vetrak. vetrak. A žiadny signál. Lebo som nezmenil zdroj. No. No ako si môžeme všimnúť, tak Scaling je síce úplne zle. scaling je zle, ale nemáme tu klávesnicu. Lebo nemáme klávesnicu. Čiže vlastne už len nastavíme boot prioritu a tento krásny stroj pôjde. Paráda. Tu je môj kolega Malinič, Pat a mat. tu som ja.